Počet obyvateľov Košíc nad 65 rokov prudko rastie, ale z mestského rozpočtu smerujú na túto oblasť iba 3% celkových výdavkov. Navrhujeme preto zlepšiť financovanie sociálnych služieb a posilniť starostlivosť o seniorov a sociálne odkázaných. Navrhujeme zriadiť nový dom seniorov v časti súčasného magistrátu a vybudovať špecializované zariadenie so sociálno-zdravotnou starostlivosťou v nevyužívaných priestoroch Leteckej vojenskej nemocnice. V spolupráci s mestskými časťami navrhujeme posilniť terénne sociálne služby, denné stacionáre a zariadenia opatrovateľských služieb väčšou podporou zo strany mestského rozpočtu. Chceme posilniť zdravotno-sociálnu starostlivosť o seniorov bývajúcich v malometrážnych bytoch a zlepšiť spoluprácu mesta s komunitami dôchodcov podporových aktivít a projektov. Košickí seniori si zaslúžia lepšiu starostlivosť zo strany mesta.